Meníme svet poistenia pre vás už od roku 2016. Vitajte v Premium poisťovni, za ktorou stoja top zaisťovne na svete, Hannover Re a Swiss Re. Sme hrdou inovatívnou slovenskou poisťovňou a prinášame vám komplexné a prémiové služby. Máme pre vás unikátny nástroj, s ktorým poistíte malé a stredné podniky online, rýchlo a jednoducho. Stačí zo pár minút a niekoľko základných údajov a komplexná ponuka je pripravená. Máte veľký podnik a potrebujete osobitné podmienky? Riešenia upísané na mieru pripravíme do 24 hodín. Lom strojov, stavba, zariadenie, zásoby, prerušenie prevádzky. Našim klientom ponúkame poistenie prevádzkovej zodpovednosti za škodu, poistenie zodpovednosti za environmentálnu škodu či mnohé druhy profesijných zodpovedností. A k tomu asistenčné služby zadarmo, flexibilné krytie a variabilná franšíza. Rýchlo, efektívne a bez rozsiahlych dotazníkov. Všetko v jednom a all risks. To je prémiové podnikanie. Preneste riziko na spoľahlivého partnera. Inšpirované vami, poistené v Premium poisťovni.